Docentka, pani primárka prosí, aby to zostalo v tajnosti. A čo tu máme, britského dediča trónu? Ja viem, čo je lekárske tajomstvo, dušička. Som docentka Blatná. S kým mám tú čest? Dáte mi pokoj, vypadnice. Vy? Nepočuli ste von? No, som tu na žiadosť primárky, ktorá očakáva môj posudok vášho psychického stavu. Pacient Marek Hauptmann, vek 52. Pacient požil nadmerné množstvo alkoholu, následne vykazoval agresívne a deštruktívne správanie. Prišli ste si do mňa kopnúť, tak prosím, nech si to užite. Čo sa stalo? Dvoriti, vyzerám na to, že by sa mi niečo stalo? Pacient naďalej vykazuje agresívne správanie. Okamžite to vypnite a vypadnite. No, dokonca sedenie nám zostáva ešte 14 minút a ja musím odovzdať nejaký výstup. Takže poviete mi, čo spôsobilo váš exaltovaný stav? Tak povedzme, že len hektolitre kvalitnej single whisky. Ťapi, ťap. Takže Vilma, nemýlim sa však. Prosím vás. To je dôvod na otravu alkoholom vo vašom veku. Veď to nie je prvý krát, čo vám dala košom. Koľko ju už poznáte? Vyše 20 rokov? A ešte stále vás to prekvapuje? Ja som úprimne šokovaná, že to s vami vydržala tak dlho. Prostému ex-manželovi mám už tento rok tretieho exekútora. A prečo? Pretože som bola mladá a sprostá. Zamilovaná. A teraz hrozí, že príde aj o byt. Pokoj. Aby toho nebolo málo, moja Fifinka si cez zimu nešťastne zlomila nožičku. Čo je vaša dcérka? Ale nie. Výstavná fenka pudlíka. Ježiš. Na súťažiach sme skončili. Tak no a do toho mi diagnostikovali alergiu na lepok. Mne, čo nedokážem bez chleba žiť. Ešte aj ten blbý myšiak sa žení. Nemáte tu nejaký alprazolam? Čože? Ale nič. Vy si myslíte, že ste jediný, čo má posraný život? Všetci si niečím prechádzame. Ale ten posraný život musíme žiť nejako ďalej, pán riaditeľ. Čo robíte? Strašne. Ma z vás rozbolela hlava. No, to vás bolí z tej drahej whisky. Myslíte? Diana! To je život! Diana, okamžite mi strhnite tie hadičky a prineste mi čistý oblek. Už je vám lepšie? No, lepšie. Povedzme, že sebaľútosť z tejto miestnosti strieka na všetky strany a niekto tu musí zachovať zdravý rozum. No, prepáčte, a dobrý deň, pán riaditeľ. Vy ste tu? Vy tu čo robíte? Ja lenže, či ste náhodou nevideli pacienta taký s dlahou. Čiže vám ušiel pacient? Možno. Možno? Vy ste ožratí, alebo čo? Ale to...